Vítam vás z môjho ďalšieho videa, akože ja som vám vítala z Helga Frajerka, zase ju tu kamerujú. Tak tebe... No, tak ti som sa rozhodol. Zase natočíme také dlhé spolu videjko, lenže také tiež 5 minútové, alebo 4, alebo ja sa budem točiť 10 minútové, aj 20, aj 1 hodinové. Asi. Kokos. Ja tiež som sa rozhodol, že to videjko je tak špecialitka. OK ľudí, ok. Máme to tu so sebou. Akože máme to tu so sebou. Čo to na to? Máme to tu so sebou. Máme to tu zase so sebou, jo? A takže sa rozhodol, že nevyraz hore ako slnečko. A Janka plakala. Pozrite si celé to. Čakajte. Sakra. Ty kokso, ukáž. No tak nie som. Čo to tu? Kokos, to ste videli, nie? Nie. Obales. Ukážte toto. Ok ľudí. No, ja neviem prankovať svoju kamošku. Adam, východné všetky. Na čo? Ja ti kamerujem furt. A keď ja to posielam na YouTube, jo? Adam, posielam to na YouTube, jo? Okože ja vám poviem toto. Ježiš! Ok ľudí, ako vám poviem, počkaj. Že nevypnem. Sakra. Počkaj, čo? Počkaj. Som ticho, okej. Vznikne takým, že čo? Sa ťa stále kamerujem. Sa rozhodol, že z toho videjko mi tak to vidí, no? Ja zopšam po videček. Okej. Teraz neviem, čo mám sakra robiť. To nie, to pôjdeme tam. Čo je? To vidím prvýkrát, alebo druhýkrát. Si už nepamätám. Že som... Jak som už šmykla tu niekde. Teraz, a neminule. Aj minule som niekedy šmykla, ale... Ja si to už nepamätám. Čo? Fajn. Bam, bam, bam. Akože ja zase si točím také dlhé videjko, lebo to je radosť. Tak natočíme. Ľudia, keď dáte 300 lajkov, tak natočíme 1-hodinové videjko. A 300 odoberateľov proste. Ale to vám hovorím, že dajte 300 lajkov a bude ďalšie videjko s nami. A toto videjko teraz vznikne 6 či 5 minútové zase. Ale troška 5 minútové a 3 minútové. Nie, počkaj, nie, počkaj, ja som spadol. Ukážte, čo tu sú za blbosti ľudia. Sakra. Mokré ruky. Hodinové videjko. Ok ľudia, akože čo máme robiť, tak
Som mi tu niečo šiplo, sakra. Ok, ľudia. Ešte minútu začím. Spadám, sakra. Tak jo, ľudia. Toto je veľa. Okay, to si ešte máte. Keď neviem to robiť. Emily! Tačím! Ok, ľudia, ja som teraz tu točil. Ja 300 lajkov, 300 dobratilov. Točíme ďalšie jednohodinkové videjko. Ale keď ho dáte, tak sa majte. Ok. Mám to ešte raz pripomeniem aj vo názove videí. Ok ľudia, keď sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. Čau!